máš pokoj. A nemusíš ho uraziť. A počúvaj, jedna inteligentná žena, tak jak si ty, si mi dala otázku, že keď muž líže žene piča, žene smrdí piča. Jedný normálny, inteligentný človek si ty, nemôže smrdiť piča. Vieš, pokiaľ automaticky, keď nemáte nedoplatky za vodu, vieš, proste vás vypli, vieš, alebo máte studňu, vieš, a hrajete vo Vlavore, no piči, vieš. Čo, Zlatko? Vieš, jak ja robím, ja ti poviem teraz pravdu. Keď idem lízať piču, a to ti robím vážne, prvé dám prštek, ohodím si prštek, vieš, a keď cítim piču, uhrám to do obsajdu, vieš. Rozumieš ma? Prvé ti dám, vieš, ťa palcujem, zahrajem ti s tou malou pičou voňavou, vieš. Ohodím si prštek, ale takže si ty nevidela, si ťa pritúlim, vieš, a toto vaním si prst. Keď vidím, že ti smrdí piča, proste sa zrobím slušný človek, že som to ešte nerobil, že som ešte žene nelízal piču, vieš. Chápeš ma? Proste zrobím za seba slušného muža. Jak anieli, ešte raz pomaly. Anieli. No, počúvam ťa, hovor. No čo? No? Áno? Kvačku na nás. Ináč dobrá otázka, vieš, múdro si mi to povedal, vieš. Žena, ktorá nikdy nefačila kokot, vieš, a teraz zistí, že mu smrdí kokot, nie? Žena, ktorá nikdy kokot nefačila, nemôže zistiť, že mu kokot smrdí, lebo mu ho vôbec nefajčí. Rozumieš? Keď sa žena zamiluje a mu smrdí kokot, tak dobre, počkaj, ja neviem, pokiaľ ty sa do ňa... Nie si skúsa, si normálna, ale počkaj, ty sa ne... Ja ti odpovedám. Ale ty sa nezamiluješ do hodiny, vieš. Prvé s tým mužom sedíš, komunikuješ. Ja sa bavíš, vieš, že máš rada čistý pípik. A ten muž, keď je inteligent, vieš, a keď proste niekde sedíte v kaviarni a je maximálne chudobný, že má len stovku mečku takú hrdzavú, tak už pôjde, vieš, v tom hotele pije kávu, vieš, vybere na záchode kokot a s 3 korunovým mydlom si to tam umie, na záchode. A máte si to v tej hrdzavej stovke nabije dole, vieš. Ale to 3 korunové mydlo furt nájde niekde budár, vieš, nejakej v reštaurácii. Ale počúvaj, stalo sa ti, že si fačila pipiť a ti smrdel? Bola som to nahrávať do piči. Sa ti stalo? A čo si mu na to povedala? Že si ho prestala fajčiť a si ho prestala kuriť a si mu povedala, poďme rovkať, poďme trtkať. Že si unavená. Komu? Nie, čo si, to čo? Čo? A nie, keby si chcel, môžem ti poslať môj portrét. Ale musím ma volať model. Hovor mi Umberto Tozzi. Umberto Tozzi. Nie. Počkaj, zrobme tak. Od dneska ma budeš volať Fantozzi. A ja teba Pina. Pina? Dobre? A keď sa raz stretneme, ti zrobím Mariangelu. A jedneme do zoologickej a budeme obidvaj bohatí. Alebo, žiješ po Prade? Žiješ po Prade? Si po Pradu? Tak jedneme ju pred Tesco do klietky, naše decko, keď je vyzerá Mariangela. A budeš zbierať po 10 korún, vieš. Keď ľudia z košíka budú vyberať, budú ti hádzať tvojmu decku na cumlík. A miesto cumlíka mu dáš desku do ústa. Nie, pošleme si ozaj fotky. Chceš ma A kde mi pošleš Aniel tvoju fotku, keď ja s Peťovou mobilu volám?
A jak pošlem na tvoj mobil, keď nemám ani link na teba číslo? Tak máš Peťo mobil, tak mi ty pošleš cez Peťo mobil a pošleš na Peťo mobil, OK? Chceš mi dať číslo na seba? Ja neviem na spameť. Nevieš na spameť? To je ťažká matematika. No dobre, tak mi pošli na tvoj mobil fotku, jak dobre vyzeráš. Na Peťo mobil. Na tvoj mobil. Ty pošleš Peťo mobil, OK? Dobre, ale on má veľmi zložitý, vieš. Ja neviem, či budem vedieť, bo on má dve foťáky a jednu kameru, ale vieš. On má zložitý, vieš. No, no pošli mi ty, moja malá modelka, jak vyzeráš na živo. Ale nie, že mi pošleš nejakú sestru, vieš, na živo. A jak sa cítiš ako žena? Bude sa mi páčiť, čo myslíš? Počuješ aj niekde, či sa ti niečo opýta, máš doma zrkadlo? Keď sa pozrieš do zrkadla, páči sa sám sebe? Môže. Vážne? No, tak. Ale normálne zrkadlo máš alebo rozbité? Ja mám opäť zrkadlo a mám na to zrkadlo sama sebe. No dobre, tak pošle fotku, chcem ťa vidieť. Ale čo také mi normálne pošle, kde máš aj silikonové trojky a všetko, čo chcem vidieť, vieš. Vypo, bratu, dočili kredit, dojebal som ju, 5 kg v piči. Ešte si zrobil teraz ráno. Čo? Tam toto, čo si povedal, 5 kg v piči, ona doma v piči, a tak si zrobil tak psychicky teraz, že koľko. Vykončil som ju. Ježiš, to dal dole či ne? Dalo. Tak to som ešte nepočul nikdy, ty kokos. Môžeš poriť zase.